Light Yagami je hlavná postava mangy a anime Death Note a o faktoch o ňom si práve teraz tu povieme, ale musím vás upozorniť, že sa tu môžu objaviť aj spoilery, pozor na to. Podľa mangy sa narodil 28.2.1986, podľa anime v roku 1989 a zomrel 28.1.2010 v anime v roku 2013, čiže sa dožil 24 rokov. Priezvisko Yagami znamená v preklade nočný boh. Meria 179 cm a jeho váha sa pohybovala naprieč seriálom na hodnote cca 54 kg. Hodnota jeho IQ je 211. V období nájdenia zápisníku bol študentom prestížnej japonskej strednej školy Daikoku Private Academy. To je ale zmýšľaná škola. Po skončení strednej nastúpil na Tohou univerzitu, ktorá je inšpirovaná reálnou univerzitou Tokio, ktorej sa zvykne hovoriť aj Todai. Dúfam, že som to prečítal dobre. Hodinky, ktoré mu jeho otec daruje, odpovedajú reálnym, konkrétne ide o model Omega Speedmaster MK2. Jeho povaha bez zápisníka a s ním je mimoriadne odlišná, kým Light bez neho bol poctivý študent, ktorého len hneval svet, v ktorom žil, čo je celkom normálne, vo svete sa deje kopec zlých vecí, dokonca aj keď Death Note prvý raz použil, tak podľa jeho slov nespal 5 dní, nemal chuť do jedla a skoro sa zrútil. No potom sa v ňom niečo zlomilo a ukázala sa jeho zlá povaha. Bol chladný voči tomu, ako sa ostatní ľudia cítia, bol opitý mocou a mal tendencie k manipulácii ľudí a aby robili to, čo on chce. Údajne sa tomu hovorí malígny narcizmus a je to jedna z najviac toxických druhov narcizmu. Light nikdy nemiloval Misu. Autor potvrdil, že to bol človek, ktorý by nikdy nebol schopný úprimne milovať ženu. Skúsme si povedať nejaké jeho dobré vlastnosti, pretože aj napriek tomu, aký bol zlý, tak sem tam som s ním sympatizoval a teda on je veľmi inteligentný, to už sme si povedali. Narodil sa do rodiny inteligentných a spoločnosťou rešpektovaných rodičov. Jeho otec bol predsa šéfom Keisatcho, neviem, či som to opäť dobre povedal, no preložiť to môžeme ako Národnú policajnú agentúru Japonska, čo je veľmi vysoká a rešpektuhodná funkcia. Po otcovom vzore má extrémny zmysel pre spravodlivosť, však na základe toho si vyberal ľudí, čo páchali trestnú činnosť, ktorým bral život. Po istom čase dokázal extrémne znížiť kriminalitu vo svete, no potom sa skôr zbavoval ľudí, čo pre neho osobne boli nepohodlní, takže on mal proti zločincom bojovať, nie sa stať jedným z nich. Light aj spolu s ostatnými hlavnými postavami sa objavili aj v anime Full Metal Panic. Aký fakt o Lightovi som nepovedal, o ktorom viete vy? Napíšte do komentu, aspoň ich tu pod videom budeme pekne mať, nech je to kompletné. A aký dojem ste mali z postavy Lighta vy? Sympatizovali ste s ním? Či skôr viac nie, alebo podľa situácie. Napíšte do komentu, prípadne aj o čom by si chceli ďalšie video, o akej ďalšie postave alebo hoci čo. Lajkom ma potešíte, odber so zvončekom vás na nové video upozornia, týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.